Ahoj Mária, sme na finále Let's Dance, kde si teda bola aj ty, nie tak asi, ako si to možno na začiatku čakala, ale ako hodnotíš celé toto obdobie a možno aj víťaza? Ahoj, krásny večer všetkým. Ja som veľmi šťastná, že som tu mohla dnes večer byť, povzbudzovať, tešiť sa. Bol to mimoriadne nádherný večer. Dievčatá úžasné, Vratko ako môj náhradník. No prijala som všetkým trom, víťaz je len jeden, ale tú show sme si dnes užili absolútne všetci. Všetci sú víťazi. Máš nádherné šaty, niekto možno povie, že to je príliš výrazné alebo gíčové, ale ty to vieš celé predať. Odkiaľ sú a či si ich vyberala sama, alebo ti ich niekto dal ako nejakú možnosť? Ďakujem veľmi pekne. Tak tieto šaty sú darom od mojej kamarátky Ivetky Tkáčovej. Tak sa z nich veľmi teším a cítim sa v nich veľmi fajn. Akurát mi pripomínajú moje prvé kolo tanečné, keď som tancovala vals. A bola som oblečená v nádherných bielých šatách od Ferka Mikloška. Mnohí hovorili, že to je taká biela labuť. Takže také zároveň aj labutia pieseň pre mňa, keďže to bolo prvé aj posledné kolo, tak teraz som sa rozhodla obliecť do takýchto šiat. A opäť mi to trošku pripomína labuť, ale už takú inú labuť, takú prebudenejšiu. Ty si známa tým, že aj na tvojich koncertoch máš rôzne outfity od slovenských dizajnerov a že teda máš rada aj tú módu, ale je možno niečo, čoho si sa v Let's Dance bála, aj keď to neprišlo, že to už by pre teba bolo príliš? Ako je pravda, že pochádzam z takej rodiny, kde ma rodičia vychovávali v určitej takej slušnosti a aj také hodnote, aby som si sama seba vážila samu seba. Takže roky som v tomto žila, bola som v tom vychovávaná a myslím si, že sa to tak mnou nejak nesie, že sama to nevyhľadávam nejaké vyzývavé outfity. Rada si oblečiem aj niečo extravagantnejšie ako je dnes, ale dnešná show si to aj žiada a hlavne sme vo veľkom grand finále, takže chcela som sa k tomu aj patrične obliecť. Na zároveň vstupom do show som si uvedomovala, že ma čakajú aj mini latino šaty, latinskoamerické, takže človek s tým ráta a zase, keď si to tak zhodnotím celé, ako tu dievčatá tancovali, Gabika s Jankou napríklad a všetky tanečníčky, tak vždy to bolo nádherné, že nikdy to nemala som pocit, že by niečo bolo také, že cez čiaru. Takže mala som dobré pocity, že mi tu bude fajn. Ty si bola účasťou Tvojej tvár znie povedome, ktorú si vyhrala. Z takéhoto súťaživého hľadiska ťa možno nemrzí, že predsa si to nedala aj napriek tomu zraneniu a neskúsila si ísť ešte ďalej, aj keď by to možno bolo len jedno alebo dve kola? Áno, Gabika Marcinková sa ma spýtala na začiatku show, že Mária, si ty súťaživý typ, lebo ja áno. Ja som si tak hovorila, že ja či som súťaživý typ, že ani moc nie, ale na margo Gabiky, Gabika je úžasný človek a veľmi zdravo súťaživá. To je veľmi fajn, aby sme potom mohli podávať dobré výkony, musíme byť aj trošku súťaživí. Ale čo sa týka môjho života, ja som vlastne roky nastavená tak, že ja robím to, čo ma baví, to, čo milujem a naplňa ma to proste celým srdcom, som tým naplnená. Prežívam radosť popri tom, čo robím, čomu sa venujem a robím to na 100%. S tým, že nemusím získať trofej, len aby som vždy akoby išla na trh s tou najlepšou verziou samej seba. Život to takto zariadil, poplakala som si to, priznávam, naozaj to nebolo jednoduché po tých 7 týždňoch opúšťať show, takže vlastne ste ani skoro nič neukázali, vlastne nič, iba jeden tanec, kde vlastne ľudia ani ešte nehlasovali. Môj manžel sa smial, že vidíš, láska, ja som ti priniesol kyticu a to bolo také, že normálne ty si sa tak ukázala, akože že vítam, alebo že otváram túto show a zároveň aj všetkým dávam pápa, že ako aj taký je život. Keď som uvidela môjho náhradníka, bratka Siragiho a jeho prvý live tanec Aničkou, tak som pochopila, prečo som doma. Pretože ja mám svoju prácu, milujem to, čo robím a Vratko možno ešte má také nejaké svoje sny, kam by chcel niečo dotiahnuť vo svojom živote a čo dosiahnuť. Tak som úplne sedela na tom gauči, normálne si úplne spomínam, ako som tam sedela, úplne očarená. Padali mi slzy, ale slzy takej prajnosti, že okej, Bože, ja viem, prečo som tu a prečo tam je tento chlapec. A dnes som tu už sedela vlastne ako jeho obrovský fanúšik. Veľký podporovateľ a verím, že aj kamarátka.